vám želám pekný dobrý deň, vítajte v knihkupectve Pantarej Poštová, no a som veľmi rád, že môžem medzi nami privítať úspešnú českú autorku pani Silvu Lauerovú. Dobrý večer. Dobrý večer. Odpostávam takto symbolicky za knihkupectvo Pantarej tú peknú kyticu ruží, takže sme veľmi radi, že ste medzi nás prišli. Inak toto je vôbec, myslím, slovenská premiéra. Funguje? Áno, to je slovenská premiéra, úplne poprvé na Slovensku. A velice mne to teší, samozrejme. Dobre, tak ja vám to odložím zatiaľ. Prvá slovenská prezentácia knižky Silvy Lauerovej, ktorá teda napísala viacero úspešných prozaických kníh, thrillerov, dobrodružno, erotického, až častokrát sadomasochistického charakteru. A teda ja som si niektoré z nich aj zobral so sebou. Tuto je napríklad jedna z nich, knižka, ktorá sa volá Otrok. To je práve taká tá SM záležitosť. Áno, to je najvíce kontroverzní kniha. Ale ja by som už tak postupne prešiel k tej najnovšej knihe, k tomu Tichošlapovi. A keď som ju prečítal a potom som si pozeral váš životopis a uvažoval som o tej knižke, že o čom tá kniha vlastne je, čo tá kniha vlastne chce povedať a čo ten príbeh vlastne chce povedať, tak mi ešte napadla predtým jedna vaša kniha. Vy ste napísali takú knihu do Michael a to je taký filozoficko-anielský príbeh. A v tejto knihe je to koláž, nebudem prezrádzať? Jenom trošku. Ja len naznačím, nebojte sa, neurobím to ako zvyčajne, že tu prezradím. Čiže príbeh knihy sa odohráva krátko pred Veľkou nocou a je tam niekoľko postáv, ktoré vo veľkej väčšine prípadov zažijú nejakú traumatickú situáciu. Čiže je tam jedna hrdinka, ktorá potratí, je tam jedna hrdinka z úplne iného sociálneho prostredia, ktorá si zase doláme nohu, taká veľmi úspešná. Obidve nohy si, že má ich v sádre, natiahne si sval, myslím, stehenný a tak ďalej. Je tam zase ďalší hrdina, ktorý je veľmi zámožný, veľmi úspešný, nesmierne miluje svoju manželku, je ochotný pre ňu obetovať celý život, ktorému sa tiež stane niečo nedobré. No a potom sú tam dve mne veľmi sympatické postavy, takých dvoch dôchodkýň, ktoré žijú v jednom činžovnom dome. Tá jedna je majiteľka toho domu, tej sa teda nestane nič zlé. A v tom dome žije dole v pivnici bezdomovec. Obýva takú miestnosť 2x3 metre a v tom dome ho nejako bohvie ako radi nemajú, hoci tam on nerobí nejaký veľký neporiadok. A tento bezdomovec sa zvláštnym spôsobom zjavuje v životoch všetkých týchto postáv. Čiže v istom momente sa objaví. Ten bezdomovec teda v noci prespáva v tomto dome a počas dňa sa pohybuje vo veľkej väčšine svojho času v metre. A to je aj to miesto, kde na neho tieto postavy narážajú. No a ja som si vravel, čo to je za postavu? Je to... Aj tá symbolika Veľkej noci tam hrá istú úlohu? To nesmíme prozradiť. Řekněme si, že je to bezdomovec. Já bych neprozrazovala víc o Tichošlapovi. Ať si to čtenáři přečtou sami. A ten príbeh vychádzal z čoho? Tie konkrétne príhody tých jednotlivých ľudí? Tichošlap vznikl v metru. Já jsem jela na nějaké jednání nebo nějakou akci a nastoupili jsme vlastně s týmem do metra a on tam seděl. Velmi zvláštní, neurčitého věku, páchl tak hrozně, že se kolem něho klasicky vytvořil prostě, i kdyby ten vůz měl být úplně narvaný, tak kolem něj byl prostor.
Byl velice nešťastný, vypadal velice smutně, neskutečně opuštěně. Měl zde takovou prapodivnou ošklivou vyrážku, byl špinavý a byl hrozně sám. A my jsme měli skvělou náladu a tak jsme se tak nějak jako drželi za ruce různě a usmívali jsme se na sebe. A on se tak vlastně tak neskutečně upřímně vlastně, a upřímně tedy díval na nás, jako kdyby chtěl z nás tu... Ne, to už nesmím vlastně prozradit. A já jsem se na něj podívala, teď jsem se otočila tady na inženýra architekta Sirotka a říkám: Adame, to je Tichošlap. Ten bude hrdinou mého příštího románu. No. A v ten moment se mě vlastně odvinul tak nějak ten příběh, ty základní prostě, těch pár fragmentů a ten základní rámec tomu příběhu. A jednotlivé postavy. Jednotlivé postavy se do toho potom vlastně připojili. Tak nějak bych řekla. Dobre, tak by sme mohli prikročiť ku krstu Tichošlapa. My máme překvapení. Máme prekvapenie. A prekvapením je krstný otec. Ano, překvapením je kmotr, říkáte krstný. Kmotr. Tak jeden... To zní až mafiánsky. Takže tak krstný jeden otec. z klasických slovenských kmotrov. Kto to bude? Bude to Josef Vajda. My jsme ho, dobrý večer, my jsme ho celou dobu tady schovávali. Josefe, pojďte do prostřed. Ja sa priznám bez mučenia, ja som o pani Silve až tak veľa toho nevedel, ale počul som od svojich kolegov pražských, že ste veľmi úspešná, veľmi predávaná, to som vedel. A keď som bol oslovený, tak som bol veľmi poctený, naozaj veľmi poctený, lebo viem, akí ľudia vám krstili knižky predtým v Čechách, takže som sa dostal do takého rangu, tak to ma naozaj poteší. Dobre, tak poďme knižku pokrstiť. Ano, pokřtíme. Já bych si dovolila vstoupnout mezi vás dva muže, jestli by bylo možné. Křtíme nápojem, který se vyskytuje v příběhu, anebo nějak s ním úzce souvisí. Tak Chumaroro jsme, protože je z Brazílie, z Amazonky, tak jsme ji křtili caipirinhou a ovace nevlídnosti zase, protože jsou to básně, jsme křtili absintem, protože absint je přece nápoj básníků. A tak, protože paní Boženka, to jsou ty dvě důchodkyně, takže paní Boženka s paní Drahou Minárovou, a Draha Minárová pochází ze Slovenska, tak ti rádi... Veľmi sympatické postavy. Ty rády vlastně popíjejí tu griotku, vy jste říkal čerešničkový likér? Čerešňový likér. Čerešňový likér, my říkáme třešňovice, že? A tak jsme se rozhodli, že to pokřtíme třešňovým likérem. Skúsme ovoňať, či je to v poriadku. Já taky chci jet. A mám to na to naliať? Pardon, môžem aj ja? Ja som to už dávno nepil. Griotka, to je taká zvláštnosť, že ono sa to... A ještě bych řekla jednu jedinou větu. Toto je první kniha, kterou křtíme nejdříve někde jinde než v Praze. Pražský křest bude až příští týden, 6. Takže Tichošlap začíná svou cestu světem zde, v Bratislavě, ve Slovenské republice. Takže... Verím, že táto kniha svojou energiou pritiahne naozaj obrovské množstvo divákov a verím, že to tak bude, že sa to vypáči, že to na dračku, že sa bude čítať a ľudia budú šťastní. Také jemné, nenápadné prekvapkanie. To je jako krev. Taká sladká. Neviem, prečo sa pri fotografovaní všetci usmievajú. No neviem, lebo
Pardon, mohli by sme dať jednu fotku takú ako úplne vážnu. Vážne? Lebo je to nie je to až taká sranda. Ja sa nebudem. Dobre. Zažmurím oči. Tak ja veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a poctili nás svojou prítomnosťou kmotrovskou. A priznám sa, že si to prečítam. Dobre, takže ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Dúfam, že sa tu nevidíme naposledy. Pri tej ďalšej knižke by som sa opäť rád stretol. Aj s tým vínom, po prípade. Já doufám, že se také nevidíme naposledy, protože už teď mám v hlavě další knihu, která nebude zase tak výstřední, ale bude o kousek víc vzrušující. A myslím si, že a doufám, že se uvidíme zase příští rok. Takže se mějte hezky a těším se.